Dobrý deň prajem. Dnes vám prinášame tému a to je 5 najčastejších chýb pri predaji vašej nehnuteľnosti. Prvým bodom je vlastný predaj bez skúseností a spolupráca s realitnou kanceláriou. Veľakrát vlastný predaj vedie k znižovaniu ceny, dlhšiemu predaju a možným negatívnym právnym dopadom. Druhým bodom je nesprávne stanovenie predajnej ceny. Odporúčam vám stanoviť predajnú cenu odborným posudkom licencovaného realitného makléra alebo prípadne vychádzať zo znaleckého posudku. Tretím podstatným bodom je nedostatočná prezentácia nehnuteľností a nevyužívanie moderných nástrojov predaja, akými sú kvalitný homestaging, sociálne siete, kvalitné fotografie, videoprezentácia alebo textové sprevádzanie danej nehnuteľnosti a jej samotný opis. Štvrtým bodom je podcenenie samotnej obliadky. Príprava pred samotnou obliadkou, poznanie potrieb klienta vedie k úspešnému predaju nehnuteľnosti. A podstatným piatym bodom je nesprávny právny a katastrálny servis, ktorý vás môže vystrihať prípadných problémov, pokiaľ máte spoluprácu s kvalitnou realitnou kanceláriou, ktorá využíva služby renovovaného advokáta.